As a child, you would wait and watch from far away. But you always knew that you'd be the one that would quiet the whole place. And you'd lay awake at night and scheme of all the things that you would change, but it was just a dream. From dust. Vítajte. Raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri. Je ma počuť? Zdravím, dámy a páni. Vítajte pri Game Fairy 2023, štvrtý ročník a som rád, že sme tu v takom hojnom počte. Na úvod by som chcel aj privítať našich hostí a prvým z týchto hostí bude Viktor Mitrix, IT Volley, ktorý vlastne nám povie nejaké úvodné slova a povie, že či žije Košický kraj IT. Privítajte ho veľkým potleskom. Zdravím vás. Nečakal som takéto skoré privítanie. Ďakujem veľmi pekne. Páčila sa mi veľmi tá svetelná dymová show. Hej, cítil som sa ako v Steel Arene na DJ Tiesto alebo niečo podobné. Veľmi pekné. Ďakujem veľmi pekne. Moje meno je Viktor Mitrux z Košice IT Valley a fungujeme už nejakých 16 rokov. Otázka, či Košice žijú IT? Asi áno. Tým, že fungujeme už 16 rokov, a takto skromne, neskromne, minulý týždeň sme aj získali teda titul najlepší klaster na Slovensku, takže ďakujeme, takže asi žijeme, hej, že snažíme sa zmeniť aj ten narratív, že nie, že sa snažíme stať tým technologickým hubom na Slovensku, ale myslím si, že už sme tým technologickým hubom a toto je asi aj výsledok toho, že ten herný priemysel má zmysel, máme 3 piliere: vzdelávanie, inovácie a východ ako dobré miesto pre život a myslím si, že herný priemysel je priemysel, ktorý dokazuje to, že je tu dobrý život, je tu dobrá kultúra a vďaka aj hernému priemyslu, gamingu, gaming developmentu a podobne tie inovácie napredujú. A práve preto aj UVP Technikom stojí a myslím si, že aj tie startupy, ktoré sú tu, sú takým odrazom toho nášho posunu za tých posledných 16 rokov. Čiže asi odpovedie áno. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ešte raz veľký potlesk. A my pomaličky, ale isto privítame aj pani Andreju Tragalovú z VSE, ktorá taktiež povie zo pár úvodných slov a otázku tiež pre ňu. Ako pomôcť odlivu mozgov z východného Slovenska? Veľký potlesk pre ňu. Nech sa páči, mikrofón je váš. Ďakujem krásne organizátorom za pozvanie na toto veľmi milé podujatie. Chcela by som povedať na úvod, že v nadácii VSE sme veľmi radi podporili tento projekt, pretože ja osobne môžem povedať, že tá myšlienka priniesť vedomosti do prostredia herného, kde deti, mládež, ale už aj my starší trávime dosť veľa času,
je geniálna, mne sa páči veľmi. Takže toto musím povedať, že tak ako povedal náš predrečník, inovácie vítame v nadácii VSE vždy a za každých okolností. Čo sa týka tej druhej otázky, tak myslím, že už môj predrečník aj všetko vlastne povedal. Myslím si, že Košice ako druhé najväčšie mesto na Slovensku si zaslúžia, aby sme mali takéto podujatia, aby sme sa v tom hernom priestore aj zdokonalovali, pretože máme to radi, sme tu radi, stretávame sa aj v offline priestore a myslím si, že o tom je vlastne dnešná doba aj technológií. Ďakujem krásne. Ďakujeme veľmi pekne. No a teraz sa opýtame práve organizátorov tohto podujatia, že aké majú slovo k tomuto, aké pocity a podobne. Začnime tebou, Marečku. Prečo vlastne ľudia chodia na takéto eventy a čo tu môžu zažiť? Ďakujem za otázku, Jeffres. No, pred organizáciou tohto Gamefairu som si uvedomil, že vlastne v roku 2023 je Gamefair jediné LAN podujatie dostupné pre všetkých hráčov, ktorí chcú prísť. Je to fakt zaujímavý fakt, že po tých rokoch všetky tie LANky, ktoré boli pre komunitu robené, že oni vlastne vymizli nejak. A je to veľká škoda, pretože gaming predsa nie je iba o tých pár desiatkách hráčov, ktorí sa točia na vrchu na nejakej profesionálnej športovej scéne, ale je to o tom, že komunita príde na jedno miesto, užiť si spolu nejaký spoločný príjemný čas naživo pri nejakej hre, aj mimo hry. Vieme, že tá sranda patrí k podujatiu. No a práve preto ja som rád, že sa robí Gamefair už 4. ročník tu v Košiciach, aby sa práve ľudia mohli stretnúť a zabaviť. Takže užite si to tu na Gamefairi. Ďakujeme pekne, Marek, krásne slova. Ďalší je David. Vlastne, David, čo očakávaš od tohto ročníka? Tak ja sa v prvom rade chcem ospravedlniť za môj ležerný outfit, ale ako organizátor som musel sa takto obliecť, aby mi bolo príjemne po celý tento deň. Tak pre mňa, čo očakávam od tohto Gamefairu, je ťažká otázka. Všeobecne, čo skôr očakávam, je to, že tento Gamefair bude odrazovým mostíkom pre 21 Games a trošku ma štve ten delay na mikrofóne, ale nevadí. A zároveň som celkom hrdý na náš tím, ktorý sme tvorili celý rok. Toto je vlastne vyvrcholenie tohto roka. A asi momentálne všetko by som povedal k tomuto. Ďakujem veľmi pekne, David. Samuel, ako vidíš našu budúcnosť? Čo môžeme očakávať od 21 Games v budúcnosti? Tak všetkých by som tiež privítal ako na tomto podujatí. Čom je budúcnosť vo všeobecnosti? Tak budúcnosť je, ako tu moji predchodcovia povedali, určite v inováciách, technológiách. A k technológiám idú ruka v ruke podľa mňa ten gaming, ktorý si myslím, že patrí do modernej doby a do moderného storočia. Takisto sa voláme 21 Games, pretože sme 21. storočie a sme v 21. storočí a tu je to tá kultúra, tá komunita, budúcnosť je o komunite, o našich projektoch. Konkrétne chceli by sme do toho zapojiť aj vzdelávanie, pretože hry a vzdelávanie hry podľa mňa sú jedna z najlepších možností, ako sa učí nové veci. A vďaka tomu si myslím, že tam vedie tá cesta. Ďakujeme veľmi pekne, veľký potlesk ešte aj pre Samuela. No a zlatý hrot dnešného doobedia je práve vedúcko, ktorý tomuto Gamefairu ovetoval najviac hodín, môže nám povedať dokonca aj fun fact. A vlastne, čo by si poprial vlastne všetkým návštevníkom, čo tu môžu všetko vidieť a podobne? Rišo. No, čiže poprvé, nemám nič pripravené, keďže som makal na iných veciach, aby boli pripravené. A čo chceme odkázať? Najprv chcem poďakovať všetkým, ktorí priložili ruku k dielu, či je to celý stav, stánky, všetci partneri, hlavne ľudia v UOP Technikom, či už Smart City Group, Adrian, Ľubica a tak ďalej, celý tým, všetkým partnerom, či IT Valley, VSE nadácia SPP, Košický samosprávny kraj, Inovačné centrum Košického kraja. Týmto všetkým chcem veľmi pekne poďakovať, lebo bez nich by tento Gamefair nemohol vzniknúť. No a čo odkázať ľuďom, tak vlastne zabavte sa, naučte sa a nech vyhrá ten najlepší. Ďakujeme pekne, užívajte Gamefair.